Pani Meligová-Melichová, celý pracovný vek ste odpracovali ako novinárka, asi najviac viete, čo boli a čo trápi novinárov, teda keď ide o túto oblasť, zvlášť v tých lokálnych médiách. Za čo sa budete zasadzovať v budúcnosti ako listina, ktorú predstavujete? Ja začnem s tými na pokrajinskej úrovni a si myslím, že tak ako všetci my nemôžeme byť s tým spokojní, aká je situácia. Nakoniec koncov aj tu v štúdiu, kde sedíme, vidíme, aké sú tu podmienky pre prácu. Nakoniec koncov, aké je toto štúdio. Myslím si, že každý, kto sleduje televíziu Vojvodiny alebo aj rádio, vie, že s tým, ako to dnes vyzerá, nemôžeme byť spokojní. Treba ďalej nepripustiť žiadnu zmenu, žiadne znižovanie minutáže, už či v rozhlase alebo v televízii, keď ide o naše vysielania a tak aj ostatné vysielania v rečiach národností, pretože to sa dialo sústavne za posledné roky a každá reorganizácia v tomto médiu vlastne priniesla zmenšenie minutáže alebo aj hodín vysielacích, keď ide o reči národnosti. To potom pravda, že malo za následok aj zmenšenie redakcií, zmenšovanie a nech nehovorím o tých platoch, o osobných dôchodkoch. Čiže takto sa prakticky vytvárali a okliešťovali redakcie, ktoré neboli ani kádrové schopné na náročnejšie vysielania, na náročnejšie programy. Myslím si, že je to nepripustné, aby sa takéto niečo dialo. Sa len sľubuje, že sa tento problém rieši od tých priestorových a ďalej technické vybavenie, kádrové vybavenie, keď ide o toto médium. No a čo sa týka lokálnych médií, som predsedníčkou asociácie, som dala iniciatívu, aby sa táto asociácia slovenských lokálnych médií založila, pretože si myslím, že tam sú ešte väčšie problémy, žiaľ Bohu, lebo to veľmi dobre poznám. Totižto si myslím, že aj tam nízkymi dôchodkami, zlými pracovnými podmienkami sa priviedlo k tomu, že máme v každej redakcii máme iba niekoľkých pracovníkov, ktorí prakticky robia všetko. Na dovolenky a normálny pracovný čas prakticky nemajú. No a táto privatizácia, ktorá hrozí, to je ďalšia hrozba nad lokálnymi médiami, ktoré vysielajú v rečiach národností. Bez ohľadu na to, ja som akurát dnes dostala odpoveď na tú našu urgenciu, keď sme urgovali, aby tieto médiá, ktoré vysielajú v rečiach národností, neboli privatizované. Dnes som dostala konečne odpoveď po toľkom čase, že to nie je problém, pretože 5 rokov nový majiteľ má zachovať vysielaciu schému. Myslím si, že to nie je adekvátna odpoveď na to, čo sme mi dali, takže treba na tom pracovať. Treba na tom pracovať a na tom sa bude pracovať.